No, takže idem dneska do mojich jasličiek, idem si zobrať nejaké veci. Tuna je vlastne také malé detské ihrisko, polovička pozemku tamto domu, kde sa deti hrávali. Ideme do jasličiek. Našich krásnych. Naše jasličky sú rozprávkový domček. Krajina detskej fantázie. V jasličkách sú všade rozprávkové postavičky. Celé jasle sa nesú v znamení rozprávok. No a momentálne sú naše krásne vyupratované jasličky vydezinfikované asi trikrát, úplne prázdne. Keď som 9. marca odchádzala z týchto jaslí, tak by som si v živote nebola pomyslela, že to bude možno navždy. Že proste odchádzam a už proste nikdy sa nevráti to, čo bolo naspäť. Jasličky boli toho 9. marca plné detí. Máme kapacitu 17 detí, plné detí. Ešte sme mali ďalšie žiadosti na umiestnenie. A momentálne sú prázdne. Je nám z toho s kolegyňami veľmi smutno, lebo si myslím, že je to krásne zariadenie, ktoré sme 7 rokov budovali, kde sme pracovali 7 rokov veľmi úspešne. Deti tu boli šťastné. A je mi ľúto, ale ja už druhý mesiac tu vchádzame do herne. Táto herňa je určená pre najmenšie detičky, pre deti do 2 rokov. Tu je kapacita pre teda 4 deti. A je to tu krásne, čistúčke, voňavé, ale prázdne. Tu na túto kúpeľňu som dávala prerobiť, lebo to je rodinný dom. Dávala som túto kúpeľňu prerobiť kvôli tomu, aby to bolo teda prispôsobené deťom podľa zákona o predškolských zariadeniach. Je to podľa predpisov 3 umývadielka, 3 záchody. Nebola to malá investícia, stalo ma to dosť peňazí, lebo to bola klasická normálna kúpeľňa. Teraz mi je doplaču, keď toto všetko mám vybúrať a dať do pôvodného stavu, ale asi nebudem mať inakšieho východiska, pretože už druhý mesiac na to, aby som platila nájom, energie, zamestnancov, jednoducho nemám. Je to veľa peňazí, tu nám vchádzali do jedálne, tu na detičky papali. Varili sme im, boli veľmi šťastné, keď sa mohli ísť dobre nakopať, lebo máme svoju kuchárku a varíme si podľa noriem pre predškolské stravovanie, všetko robím podľa predpisov. My sme prešli aj tými najnáročnejšími kritériami jasličkového zákona v roku 2017, čo nás stalo tiež nemalo peňazí a nemalo hlavne úsilia, aby sme to teda dokázali. A spolu s našou alianciou sme to teda dokázali, aby toto naše zariadenie v tom roku 2017 prežilo. Otvárali sme v roku 2013, čiže fungujeme 7 rokov. Tuna je krásna terasa, kde máme
kde vlastne na tejto terase aj jedávame, vyniesieme si tam stoličky. Tu nacvičíme ráno. V záhrade máme pieskovisko, v záhrade máme domček. Veľmi sme sa tešili na deti. A na celé toto obdobie, kedy konečne budeme môcť po tej dlhej zime byť s deťmi vonku a hrať sa tu, ale bohužiaľ prišiel takýto vírus, takáto svetová pandémia, ktorá si žiada svoje obete a my sme jednou z nich. Je smutné na tom to, že vždycky si takáto tragédia vyžiada obete tých najslabších a v tomto prípade aj v tomto koronavírusu sú to starí ľudia a potom sú to vlastne najmenšie deti. Toto zariadenie je určené pre deti do 3 rokov. Je tu 17 detí, ako som už povedala, a vlastne kedy otvoríme, či v júli alebo v septembri, pokiaľ nebudeme mať na prenájom a na energie a na všetky tieto veci, tak toto zariadenie bude musieť zaniknúť a toto všetko sa bude musieť premalovať na bielo. Všetok nábytok sa bude musieť rozpredať, čo si myslím, že je obrovská škoda. Pretože sa tu deti naozaj cítili šťastné. Čiže 17 detí príde o svoje jasličky, kde boli zvyknuté. 17 rodičov príde o to vlastne, aby mali kde dať deti, keď sa zamestnajú. 6 zamestnancov príde o prácu a nájomca takisto príde o svoj príjem. Lebo majiteľ domu, nie je to tak, že majiteľ domu je teraz nejaký pán alebo čo, že proste nevie čo s peniazmi, on takisto tie peniaze potrebuje. A nezostáva mu nič iné, pokiaľ my mu nebudeme platiť, ako tento dom predať. A bude to veľká škoda, si myslím. Tu sú herne, nachádzajú sa tu 3 herne. Máme deti rozdelené do 3 skupín podľa veku. Deti do 2 rokov, deti od 2 do 3 rokov a deti od 3 rokov. Toto je herňa pre trojročné deti, tu sa hrali naši trojroční, tu sa učili s pani učiteľkami. Pracovali sme podľa štátneho výchovno-vzdelávacieho programu, ako pracujú materské školy. Tu je moja kancelária, ktorej som ani nesedela, lebo vždy som bola medzi deťmi. No a takže zrejme končíme, pretože nemáme na nájom. Odloženie nájmu pre mňa neznamená možnosť ako ďalej pokračovať, pretože pre mňa je táto práca ako živnosť, nie ako podnikanie. My nemáme žiadne dotácie od štátu. Zarobím tu na 600, 700, 800 eur, som rada, keď mám. A neviem si predstaviť, z čoho by som ja potom, keby som si dala odklad splátok, z čoho by som to ja doplácala. Či odvody, alebo nájom. Neviem. Neviem, čo ďalej. Toto zariadenie naozaj spĺňa všetky kritériá jasličkového zákona, čiže máme 10 metrov, minimálne 10 metrov štvorcových na jedno dieťa. Máme 3 herne, máme dve spálne, jednu spálnu pre najmenšie detičky, tento dom je trojpodlažný.
jednu spálňu pre najmenšie detičky a jednu spálňu pre väčšie deti. Hovorím, toto zariadenie bolo plné šťastných detí. Tu sa nachádza spálňa pre maličké deti, kde teda momentálne spávali iba dve deti. Ostatné už spávali tuto na lehátkach, lebo chceli byť spolu. A tu nás sa čítali rozprávky, spievali sa z pesničky o šipkovej ruženke, ako spala 100 rokov, a oni potom krásne tie detičky zaspinkali spolu, koľkokrát držiať sa za ruky, a bolo im tu strašne dobre, takisto aj nám. Takže 17 detí príde o svoju škôlku, pokiaľ nám štát nepomôže, pokiaľ nám niekto nepomôže, tak 17 detí príde o svoju škôlku, 17 matiek príde o svoju prácu a 5 zamestnancov, 5-6 zamestnancov príde o svoju prácu. Takisto aj ja budem mať tento rok 50 rokov a ako 50-ročne sa mi bude veľmi ťažko hľadať práca, hoci som zdravotná sestra, ale celý život som pracovala s deťmi a platila odvody do sociálnej poisťovne, do daňového úradu a tak ďalej. A teraz som zistila, že vlastne nemám nárok ani na podporu v nezamestnanosti, takže som sa ocitla v mesiaci marec úplne na dlažbe s 3 eurami na účte, pretože som zaplatila všetky náklady a zostali mi 3 eurá na účte. Keby som nemala manžela, tak som asi hladná. Takže, lebo prvá podpora od štátu mi prišla až 16. apríla vo výške 115 eur, na nič iné nemám nárok. Takže neviem, z čoho by som toto platila, z čoho by som platila ten prenajom. A takisto prenajímateľ nemá ľahký život a tiež potrebuje peniaze. Všetko to tu 7 rokov fungovalo. Teraz je to všetko preč. Ďakujem za pozornosť.